Mi zavolaj. A keď zavolám, tak pôjdete do väzby. Tak čo? Keď zavolám, tak pôjdete do väzby. Vy pôjdete za to, že poď, ste ma napadli. Poď. A viete, že neohlásenie trestného činu. Zavolaj sa zavolovať. Haló. Zavolaj sa zavolovať. Dedo, ma nemôžete napadať. Mne nemôžete napadať, všetko je nahraté. Ešte raz súhlasíte s tým, aby ste išli na internet, keď ste taký chlap? Hej, dobre, a poďme šatar, že tu. Tak vás neudám. Neudám za to, že súhlasíte s tým, že pôjdete na internet. Chcete ubiť, hej? Aha. Napadá, no. zase napadá, no. Dedo. Ľutujem vás, dedo. Koľko, nebudíš. Milí priatelia, dívajte nebudíš sa. Nebudíš chuj. Ľudia, aha. Je to chuj, priatelia. A trestný čin vytržníctvo. Je to chuj. Trestný čin vytržníctvo. Áno, je to trestný chuj. Trestný čin vytržníctvo. Je to chuj. Trestný čin vytržníctvo. 20.1.2022. Tento pán tvrdí, že je z rodiny, dopustil sa protiprávneho konania. A proste na 2 metre nemá odstup. Bez rúška. 1600 eur pokuta. A plus, aha, čo robí. No. Pán čo, bude ma musieť spacifikovať. Poď do rodiny, už to. A čo, ma zabijete? Nie. A čo urobíte? Ty máš v rodine. Ja nebývam v rodine. Tak. Vy si to milíte. Ja som tam býval v rodine iba chvíľku, možno mesiac. Ja, bárika na boku, ne? Vy ste prišli a napadol ma v krčme, pane. Nechce, aby sa... Čo nechcete? Ja použijem, že vás spacifikujem. Ja použijem to, že vás pacifikujem, keď vám mi napadáte. Urob to. Urob to. Ak neupustíte od svojho... Tak to urob. Ak neupustíte od svojho protiprávneho konania, musím vás pacifikovať. Tak to urob to, píte bol. No, pôjdete to, pokračujete v trestnej činnosti. Hej, pokračujete v trestnej činnosti. Hej. Pokračujete v trestnej činnosti. Pokračujete v trestnej činnosti. Budem sa vás musieť pacifikovať. Tymna. Áno, pokiaľ ma budete napadať, tak hej. Pokiaľ ma budete napadať, lebo... Dedo, vy sa dopúšťate, že ste ma prišli do krčmy napadnúť a nemyslíte si, že budete proste napadať ľudí. Tam ste usvedčení kamerami, že som sa s kamarátkou bavil a vy prídete ako veľký mafián a budete proste nadávať ľuďom. Ale súhlasil ste, aby to... Tak to daj, hej. Ale súhlasil ste, aby to išlo na internet, tak to dáme na internet. Preto vás nebudeme udávať. Preto vás nebudeme udávať. Nesplníme vám želanie. Nesplníme vám želanie. Ešte raz, nesplníme vám želanie. Dedo sa dopúšťa protiprávneho konania. Dedo sa dopúšťa protiprávneho konania. 21.1.2022.